Svoje otázky ešte sme sa toto. Kto lepšie varí? Vás, obidvaja. Obaja. Ja varím, tak ja som vyučený kuchár čašník, mám hotelovú školu. Kto má viac oblečenia? Ja. Kto radšej nakupuje? Kedy ako? No, pán manžel si to nemyslí, že kedy ako. A čo? No, som ukázal na teba. No, tak dobré, ale a čo, vieš? Ona ide kúpiť rohlíky. Vráti sa za 2,5 hodiny s 2 taškami. A čo v nich je? No, Všetko možné naše si spolu, všetko do domácnosti. No. Kto je lepší šofér? obaja. Obaja sme dobrí šoféri. Ale šoferujem ja. Keď chodíme na koncerty a tak. Na koncerty, tak áno. A toto, pán Vajter, vám slúži k úcti, že takto pekne pochválite pani manželku, že dobre šoferuje, lebo to málo chlapov. Ale on vie, že ja mám aj 3 tituly šoférky roka. Ona ešte vyhrala. Kto je väčší nervák? Ja neviem, my všetko s chladnou hlavou vieme riešiť. Ale vy nie ste dobrí respondenti vôbec.